Príjemné popoludne pri obrazovkách. Reforma nemocníc nabrala ku koncu politické kontúry. Vyhlásila to ministerka zdravotníctva Andrea Kalauská po stredajšom rokovaní vlády. Požiadavku na stiahnutie reformy pred hlasovaním v parlamente označila za neštandardnú a politicky nekorektnú. Ministerka pripustila možnosť, že hlasovanie o stratifikácii spojí so svojím ďalším pôsobením vo funkcii. Neviem, či ešte treba niečo rozprávať o hľadnú certifikácii, ako to všetko začalo, ale tým, že za všetkým je možno to, že sa necítim byť veľmi politikom, ale cítim sa byť odborníkom a dovolila som si možno ako jedna z prvých ministeriek, alebo teda malo ministrov, jasne zadefinovať a pomenovať problémy, ktoré tu v zdravotníctve sú. A ja nie som ochotná dávať politické vyhlásenia, nie som ochotná dávať vyhlásenia, ktoré sa budú páčiť politikom, možno aj ľuďom, ale tým by som tých ľudí klamala. Ja som sa vždy voči vám, aj voči spoločnosti snažila vyhraniť tak, aby to, čo poviem, bola pravda, aby som za rezor, ktorý zodpovedám, ho viedla tak, aby som sa každé ráno mohla pozrieť do zrkadla. A preto som sa aj teda rozhodlala postúpiť tento boj. Nepredpokladala som, že bude taký veľmi náročný a teda riešiť stratifikáciu. A úprimne povedané, mnohí ma od toho samozrejme odhovárali, a pretože vedeli, že idem na veľmi tenký ľad a pravdepodobno, že to skončí dobre. V našej politickej kultúre je veľmi, veľmi malá, alebo bola veľmi, veľmi malá. Ale tým, že keď už mám mandát slúžiť ľuďom ako minister, tak je mojou morálnou povinnosťou pre nich niečo robiť a robiť najlepšie, ako viem, bez ohľadu na to, či budem pekná alebo škaredá v niečích očiach. A vďaka aj tomu, že mám a mala som a je teda stále na ministerstve výborný tým ľudí, ktorí sú veľmi vzdelaní a ktorí chcú pracovať, a ktorí tiež nie sú za čiastkové riešenia, tak sme, myslím si, že predniesli veľmi dobrý koncepčný materiál, ktorý mal hovoriť o tom, že stratifikácia, respektíve povedzme si reforma, určitá reforma ústavnej zdravotnej starostlivosti je potrebná. Pokiaľ to bolo v nejakej odbornej rovine, myslím si, že problémy sme nemali, boli za nami, sú, stoja za touto stratifikáciou ako poisťovne. Poskytovateľia štátnych nemocníc, neštátnych nemocníc, odborné spoločnosti, docenti, pacientské organizácie a mnohí jednotlivci vyjadrujú veľkú podporu. A jediným takým hnacím momentom pre nás bolo to, že chceme niečo zlepšiť. Ku koncu, samozrejme, to začalo naberať nejaké také politické kontúry, ktorým som ja nedokázala zabrániť a je mi to veľmi ľúto. A už teraz, pred pár dňami, čo sa stalo, tak to je podľa mňa čisté zúfalstvo, že myslím si, že len Slovenská lekárska komora začala vystupovať, že dokonca mne to bolo veľmi ponižujúce a primitívne, keď som v piatok videla, že nejaké gorilie mláďa je stratifikácia. Dovolte, možno budem trošku viac rozprávať, len mám potrebu toto všetko povedať. Pán Kolár zastupuje lekárov, ale nezastupuje, ja som tiež lekárov, mňa, moje názory. Lekár je aj pán Zelník, nezastupuje jeho názory. Lekár je pán Baštrna, nezastupuje jeho názory. Lekár je pán profesor Hatala, nezastupuje jeho názory. Aj mnohí profesori, docenti, ktorí boli u nás, nezastupoval ich názory. A mne je ľúto to, že pár lekárov, ktorí si to určite ani neprečítalo, respektíve keď to neprečítalo, alebo keď to prečítali, tú materiálu treba jednoducho rozumieť. A bez toho, aby videli vykonávacie predpisy, asi je veľmi ťažko urobiť si korektný pohľad na vec. Chcela by som sa na tomto mieste úplne vyhraniť, že je to tvrdé nepochopenie materiálu a zavádzanie, že toto môže byť niečo spájané so súkromným sektorom, s výhodňovaním súkromného sektora. Ten, kto to číta a kto to vie čítať, je to jasne napísané prvýkrát v histórii Slovenska. By Slovenská republika alebo ministerstvo zdravotníctva prevzalo riadenie zdravotníckych zariadení ústavných do svojich rúk. Konečne by prestalo to vyberanie zrniečok, ktoré teraz vidíte mnohé súkromné spoločnosti, ktoré si vyberujú zrniečka a tým pádom výborne profitujú a naše veľké nemocnice,
ktoré majú nelukratívne výkony, idú do mínusu. A do mínusu samozrejme pôjdu, pokiaľ sa nič nepomôže tomu, úprimne povedané, ani odlženie, nič, pokiaľ sa neurobí systémová zmena, naše nemocnice stále budú v mínuse. Vďaka tomu, že súčasná legislatíva dovoluje vyberanie zrniečok, dovoluje uzatvorený kruh poisťovne Dôvera a svojim nemocniciam, ale ja s tým nemôžem nič robiť. A ten, kto tvrdí niečo iné, je to nepochopenie materiálu, alebo nedaj Bože, mu tento stav vyhovuje a tento stav chce konzervovať. Na tomto mieste deklaratórne a veľmi sa od toho dištancujem, od takýchto tvrdení. Je to zavádzanie, populizmus, nepravda. Práve táto zmena mala doniesť to, že štát konečne si povie, kto čo bude zazmluvňovať a nech je v tom konečne poriadok. Tí, čo kričia niečo iné, myslím, že aj pán Kolár bude mať dnes o 13. tlačovku nepochopenie. Opakovane sme pána Kolára pozývali na stretnutia v rámci MPK, ani len neprišiel, poslal právneho zástupcu. Vám sa to zdá férové, no mne nie. Po obsahovej stránke. Včera ešte som mal taký jeden krásny moment, mala som na stretnutí jednotu dôchodcov Slovenska. Združujú asi, majú o členskú základňu 100 000 dôchodcov. A prvá ich otázka bola, že pani ministerka, a že budú sa zatvárať nemocnice, ako to bude s nemocnicami? A povedali mi, že boli veľmi smutní, že sa nehlasovalo. A ja som povedala, no, vážené dámy, vážení páni, keďže ja dokážem regulovať 15 nemocnic v súčasnosti, ja neviem, čo bude s nemocnicami. Ak by prešla štatifikácia, ja vám viem garantovať, že do 30 minút 91% populácie Slovenska nájde svoju nemocnicu na akútnu zdravotnú starostlivosť. Vedela by som vám garantovať, že kvalita sa bude poskytovať tam, kde sa to má poskytovať, kde sú na to účinní lekári, kde je na to prístroj vybavenie. A boli veľmi zlatí, oni veľmi teda vyjadrujú o podporu stratifikácii. A poďme teda k tým politickým veciam. Potom sme sa tak si to spolu zhrnuli všetci, že viete, že je za stratifikáciu poisťovne, riaditelia štátnych, súkromných nemocníc, pacientské organizácie, jednota dôchodcov Slovenska. A keď som bola na posledných konferenciách Trendu, boli tam analytici, pýtam sa vás, stále sa stretávať na nejakých konferenciách a teda sú nejaké závery z konferencie. Veď mi prosím vás, povedzte tie závery z konferencie, že teda by som ja ako minister vo všetkej pokore, nezjedla som všetku múdrosť sveta, čo mám robiť, aby teda to zdravotníctvo bolo dobré. A pán Salín povedal, robte to, čo máte odporúčania, ktoré vám dávame my analytici. Pýtala som sa ďalšia otázka, a stratifikácia je dobrá, odborne napísaná? Že áno, určite. Na niektorých stretnutiach som sa rozprával s odbornou verejnosťou a pán Salaj, nezávislý analytik, ktorý so mňou, že absolútne ani z ministerstvom zdravotníctva nič nemá, je to apolitické, je to čisto odborné, povedal, áno, je to potrebné, je to nutné. Pred 2 rokmi som bola na Trend konferencii a tam teda bolo predstavené, že Slovensko potrebuje Marshallov plán. To znamená zásadný plán reformy zdravotníctva. O rok neskôr, asi pred 2 týždňami som tam bola, tak hovorím, že áno, Slovensko potrebuje reformu. Ja som ju priniesla. Ale ja už mám pocit, že ja neviem, či Slovensko je schopné prijať nejakú reformu. Našli sa ľudia, ktorí asi na to potreboval byť trošku naivný minister, ktorý chcel niečo urobiť, ale to správanie v parlamente ma veľmi prekvapilo v piatok. Na druhej strane považujem za obrovský úspech to, že sme dokázali prejsť cez MPK, opakované MPK bez zásadných pripomienok, že sme aj opakovane, či nie na prvýkrát, ale prešli sme vládou. Na tomto mieste by som aj chcela poďakovať pánu premiérovi, že asi nie každý minister, každý premiér by bolo za schválenie takéhoto politicky vulnerabilného materiálu, ale teda pre mňa ako pre ministra tam práca skončila. Ja už viac nemôžem ovplyvniť, keď materiál bol schválený vládou Slovenskej republiky a keď vláda Slovenskej republiky si myslí, že ten materiál je potrebný a dobrý, tak ja už nedokážem 150 poslancov ovplyvniť. To myslím, že musia iní. Bola som rada, keď som bola minulý týždeň v piatok v prvom čítaní a v tom prvom čítaní vám poviem úprimne, ja som sa nikdy tak dobre necítila. Vždy ma tam všetci kritizovali, keď som sedela v parlamente, že ako to, čo je napísané. A teraz prvýkrát, ako tam bol konsenzus, tam bola zhoda, až nakoniec pán Poliačik, čo je vlastne opozičný poslanec na stranu Smer, povedal, o čom sa tu bavíme niekoľko hodín, keď to vlastne všetci chcete a je tu konsenzus.
Boli tam všetci, ktorí poslanci, ktorí niečo znamenajú, alebo ktorí sa rozumejú do zdravotníctva. Ja som nepočula od nich, že by to bolo zlé. Pán Zelník vystúpil, podpora. Pán Baláš, podpora. Pán Krajčí, podpora. Pán Suchánek, podpora. Pani Ciganíková, podpora. A ostatní poslanci potom vystúpili. Vystúpil tam, aby som bola úplne kompletná, aj pán zo Sme rodina, ktorý povedal, že je tam veľa otáznikov, nepodporia. Ak máte otázniky, nech sa páči, ich zodpoviem. Boli na našich stretnutiach. Ja som na všetky otázky odpovedala a že to je ich politické rozhodnutie. Aspoň sa neschovávajme za to, že je tam veľa otáznikov. Ak je to vás politické rozhodnutie, ja to akceptujem. Tak ja som bola veľmi rada, že som sa vlastne mohla dostať až v piatok do prvého čítania, pretože myslím, že to predpokladá veľmi málo kto. A teda našiel sa medzi odborníkmi a dokonca aj medzi odborníkmi politikmi konsenzus. Tak som s napätím očakávala, čo bude v pondelok a bola som veľmi nemilo prekvapená. Viete, keď vám niekto 10 minút pred hlasovaním o tak závažnom zákone zavolá, že treba ten zákon stiahnuť, respektíve preložiť na druhú schôdzu, pretože tu nie je dostatočná politická podpora. Myslím si, že takto by sa štát nemal riadiť. Bol v piatok dostatočný priestor na to, aby sa to vydiskutovalo, bol tam víkend. A riešiť niečo 10 minút predtým, ako sa má dať hlasovať o zákone, považujem za neštandardné a veľmi politicky nekorektné. Samozrejme, mohli ste to dať hlasovať tým, teda, že asi by ste to boli zabili v tom prvom čítaní. Alebo bola im ponúknutá teda možnosť odložiť to, s tým, že je možnosť to ešte politicky asi nejako presvedčiť ľudí. A teda, že by to prešlo v tom novembrovom, respektíve dať hlasovať na novembrovej schôdzi. Tak v tomto časovom strese samozrejme som sa rozhodla pre, už ako vždy pri tejto téme, malú iskierku nádeje. Nádej, ale veľmi malá samozrejme, ale rozhodla som sa, že teda asi toto bude schodnejšie, ako teda to hneď v prvom čítaní zabiť. Len viete, ja vždy vám hovorím, snažím sa hovoriť pravdu, teda a idem s kožou na trh, dnes som prišla a ospravedlňujem sa, že až dnes, nie v pondelok, ale teda bola som v pondelok veľmi sklamaná. Hádzať zodpovednosť svoju na druhých sa mi nepáči. Ak niekto má s tým problém, a nech povie po odbornej stránke, prečo bolo by slušné. Sú to poslanci, bolo by slušné povedať tomuto národu, ktorý ich zvolil, že prečo s tým majú problém. A bolo by slušné, keď chcú o tom probléme rokovať, nechať to prejsť prvým čítaním, čo nič neznamená, aj priestor. Ja som každého niekoľkokrát, x-krát vyzvala, že budem rokovať. Dokonca máme pripravené o tých, ktorí majú skutočný záujem, aj pozmeňovacie návrhy pripravené. A som bola pripravená, spätne stále som pripravená tieto pozmeňovacie návrhy implementovať do zákona. Všetko, čo je dobré. Ale robiť chaos, robiť stres, že nie je politická podpora, 10 minút pred hlasovaním je podľa mňa neakceptovateľné. Ak niekto očakáva od nejakého zákona, že bude dokonalý a nič sa nemôže nikdy stať, je ešte väčší naivný človek a idealista ako ja. Myslím si, že žiaden zákon, ktorý bol prijatý v Národnej rade Slovenskej republiky, nebol dokonalý, ani to nikto takéhoto zákona nemôže očakávať. Tak nikto nikto neočakáva ani od stratifikácie. Ale na druhej strane, viete, čo povedia tí poslanci, ktorí nie sú ochotní zahlasovať, čo povedia tým ľuďom, keď teraz všetkým vadí, že súkromní investori si vyberú zo zdravotníctva čerešničky, že nie je tu dostupnosť zdravotnej starostlivosti, že nie je poskytovaná vždy kvalitne a adekvátne. A títo poslanci ma odkážu na pani ministerku. Ale títo poslanci teraz majú na stole zákon, ktorý by toto mohol zlepšiť. Ja nehovorím, že stratifikácia je zákon, ktorý zmení všetko. Je to jedna z častí, na ktorých pracujeme na ministerstve zdravotníctva. A ja nechcem svoje pôsobenie na ministerstve zdravotníctva dávať len do uhlu stratifikácia a nič iné. To by som dehonestovala seba aj svojich kolegov. Všetko, čo som robila komplexne a chcem to, respektíve chcem, aby sa takto pokračovalo. Jedna je stratifikácia, k tomu sú ikonovacie predpisy na novú minimálnu sieť, či už ambulantnú, zmena vzdelávania, zmena špecializácií, štandardné terapeutické, diagnostické postupy a riešiť
zbytočné úmrtia som nechcela len stratifikáciu. Riešime ich rokom prevencie, riešime ich screeningami. Je hanba, keď ja som prišla na ministerstvo zdravotníctva, už asi len Rumunsko nemalo screeningy. Som ich zaviedla, sme ich zaviedli. S mojím tímom sme ich zaviedli. Čiže ak budem tvrdá, ak sa o rezort zdravotníctva niekto nestaral niekoľko desiatok rokov, ja nemám čarovný prútik, rok a pol, že to všetko spravím, respektíve keď som bola štátna 3,5 roka. Ale od rána do večera som venovala svoj čas a úsilie, nie svoj, ale mojich kolegov, pre zlepšenie slovenského zdravotníctva. Ale ja parlament nedokážem ovplyvniť. Ja to, že niekomu je prednejšie miesto na kandidátke, politické body pred zdravím občanov, nedokážem ovplyvniť. Len mi je extrémne ľúto, že na, prepáčte, budem expresívna, na mnohých hlúpostiach sa slovenský parlament dokáže zhodnúť a na veciach, ktoré reálne majú pomôcť slovenskému občanovi, budete hľadať miliardu otáznikov. Neviem, či teraz budem tiež zlá, či moratórium 50-dňový je až tak zásadné a tak pomôže slovenskému občanovi a pacientovi ako stratifikácia, ale to už sa pýtajte tých, ktorí hlasovali za to, čo sa stalo v pondelok alebo v útorok v parlamente. Prepáčte, ja nechcem posudzovať a súdiť prácu iných, len toto sú moje pocity, ktoré vyznievajú, že ak chce niekto niečo riešiť, ja som bola vždy otvorená otázkam na riešenie problému hľadania spôsobu riešenia. A som stále, pretože pri systémovej a veľkej zmene, teda bez systémovej veľkej zmeny, naše slovenské zdravotníctvo v rámci personálu a finančných prostriedkov nie je dlhodobo udržateľné. A to budem tvrdiť stále a za prácou svojou, ako aj svojich kolegov si stojím. A teda veľmi ma mrzí, že poslanci zabudli na to asi mnohí, niektorí, prečo sú v parlamente. Ich niekto volil kvôli tomu, aby priniesli zlepšenie alebo ukázali si na A4, čo dobre urobili pre pacienta alebo pre človeka na Slovensku. Myslím si, že nie sú zvolení tam preto, aby riešili svoje miesta na kandidátskej listine, aby riešili politiku. Ale mne sa už niekedy zdá, že tá politika je len už pre politiku a nie pre obyčajných ľudí. Preto aj moje vyjadrenia sú stále také, ako by som chcela. Áno, samozrejme, som v tomto politickom boji, som minister a necítim sa, nie som zase až taká, že by som to nechápala. Samozrejme, som tam vťahnutá, ale mnohé tieto politické výhybky sa mi nezdajú férové voči pacientovi. A to, že či to bolo dobre alebo zle komunikované, ja som nikdy nekomunikovala o zatváraní nemocníc. Nekomunikovala sa o tom, že by to malo byť horšie alebo že by sa mala znedostupniť zdravotná starostlivosť. A z tohoto miesta si veľmi aj vážim vyjadrenie pani prezidentky Čaputovej, ktorá včera povedala, že stratifikácia je nevyhnutná. Už keď to vníma aj hlava štátu. A za to veľmi pekne ďakujem. Vnímajú to analytici, odborníci, jednota dôchodcov Slovenska, pacienti. Tak prosím vás, kto akože teraz povie tým politikom, ja sa bojím. Asi už len politici sami, pretože sa boja sami o svoje body. A v programu vyhlásenie vlády je napísané, že máme prísť k nejakej typológii alebo typizácii nemocníc. Ja som konala len podľa programu vyhlásenie vlády. Dokonca aj strana SNS odmietala stratifikáciu. Pán Danko sa opakovane vyjadril. Ale prečítajte si ich program. Tiež typológia, typizácia nemocníc. Je to také čudné, keď predseda zdravotníckeho výboru, pán Zelník, povie, že je to nutné, je to dobré, bol prekladateľom zákona. A potom pán Danko sa vyjadrí, že pán Lidoško, štátny tajomník, ktorému ho on nazval baristom, ja nie, povie, že ešte sú nejaké otázky v regióne. Prečo sa neopýtal pána Zelníka na otázky v regióne? Dnes z toho vyplýva čistá politika a čistý nezáujem o pacienta Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Pani ministerka, kto vám volal z Národnej rady a oznámil vám, že tam zrejme nebude politická vôľa, prečo sa to vlastne má presunúť? Pán predseda politického klubu, pán Fico. Pán Fico vám volal a to znamená, že aký vnímate, že tam mal zámer, že keď práve on vám volal, on očakával, že to úplne stiahnete, nebude sa ďalej tomu venovať? Nie, on nehovoril o stiahnutí, on hovoril, teraz nie je politická podpora, neprešlo by to, dajme to na budúcu schôdzu a ešte môžeme sa pokúsiť ich presvedčiť.
Zrejme nebude ale januárová schôdza, môže byť, ale nemusí. Myslíte si, že je šanca, aby sa to ešte do konca tohto volebného obdobia nejak udialo? Zároveň aj dnes Peter Pellegrini hovoril, že možno aspoň nejakými nariadeniami vlády by sa mohlo začať s tou stratifikáciou. Čo si o to myslíte? Zase idem k vyjadreniu pána Danka, ktorý povedal teda, že možno spraví, alebo možno bude januárová schôdza, aj keď si všetci myslíme, že pravdepodobnosť je extrémne, extrémne nízka. Viete, my sme si včera aj sadli s mojim tímom, ktorý teda sa volá stratifikácia, pozeráme, čo by sa dalo. Ja nezbieram politické body, úprimne. Ja len pozerám, čo by sa dalo ešte urobiť lepšie, aby to lepšie fungovalo. Sadli sme si včera, čo by sme dokázali ešte urobiť aj bez zmeny zákona. Už ideme aj na túto alternatívu, ale nehovorme o reforme potom. Potom môžeme urobiť ešte nejaké veci systémové, ale akože nie je to reforma, aby sa zlepšila zdravotná starostlivosť. Máme pripravené minimálne siete a tak ďalej. Mnohé veci sú tam, ale zase, viete, a zase budem veľmi úprimná, keby som ja teraz hodila to, čo mám pripravené v rámci vyhlášok a čo ja nepotrebujem na to parlament, vtedy by som mohla dovoliť tým súkromným podnikateľom v zdravotníctve vyberať čerešničky. Lebo keď ja im napíšem, že sa vám bude pozerať počet výkonov, tak ten súkromný podnikateľ si zoberie tento počet výkonov a bude zarábať, lebo bude mať garantované, že ho poistenie zazmluvní. Ale práve v stratifikácii bolo napísané, že keď chcete zarábať na lukratívnych výkonoch, musíte robiť aj tie nelukratívne, lebo tie potom končia v našich štátnych nemocniciach a tie sú potom stratové. Čiže zase už v tomto štádiu nezostáva nič iné dúfať, len že ja určite, aj to vám tu hovorím, určite nestiahnem ten zákon, ani neodložím rokovanie a ja už teda by som veľmi chcela, aby sa každý vyfarbil, či mu záleží na pacientovi, či nie. A keď mu nezáleží, potom nech do regiónov ide a nech prosím adresujú otázky. Prečo vám operovali ľavé, nie pravé koleno? Prečo čakáte veľmi dlho? Už sa na mňa nepýtajte, ja som vám dala návod. Nehovorím, že je ideálny riešenia, ale tak každý už nech si zobere svoju zodpovednosť na seba. Čiže určite chcem, aby sa o tom hlasovalo, aby každý sa vyfarbil, ako skutočne na tom záleží. Nech sa páči, prepáčte. Čo by teda mohlo odtiežniť chod zdravotníctva, alebo je to iba o jeho ješitnosti? Pani redaktorka, keď som mala aj stretnutie s poslancami, s politikmi, s krajskými politikmi, tak po odbornej stránke tam neboli výtky. Tam sa len každý bál, ako to vysvetlí svojim voličom. A ani pán Fico nemal po odbornej stránke výtky, ktoré by nám predniesli, keby boli, veľmi rada ich zapracujem do toho zákona, ja s tým nemám problém. A takisto aj opoziční, aj koaliční, keď som sa s nimi stretávala počas teda tých našich stretnutí, zazneli výroky, že tento materiál je jeden z najlepších za posledných niekoľko rokov. Ale ja zase chápem, že je to veľmi, veľmi zlé obdobie, že teraz každý naháňa len politiku a ja tu prípadám si ako naivná dievčinka, ktorá tu prosí o to, že aby sa niekto zameral na človeka, nie na politiku. Ja si to plne uvedomujem. Ale iná nebudem a nechcem byť a nechcem zbrať politické body. Ale vieme, že na začiatku ste jeho názor ignorovali a tam sa teda spustila tá vlna nevole voči vám a vašej stratifikácii. Čiže prečo som ho teraz akceptovala? Pretože ak by som to neurobila, tak by sa hlasovalo a tým pádom tá reforma by v prvom čítaní bola úplne zamietnutá. A ak by bola zamietnutá v prvom čítaní, pol roka ten zákon už nemôže ísť do parlamentu. A keď mi povedala, že skúsime to na budúce, že možno ešte presvedčíme poslancov, tak stále vám dal nejakú malú nádej. Aj keď je extrémne malá, čo by ste na vašom mieste, na mojom mieste robili? Už takto ma tu cvičia pol roka, tak to posledné cvičenie už akože dám. Ja už nič nemám čo stratiť. Je to v tom parlamente, už to určite nestiahnem ani neposuniem, nech sa k tomu vyjadrujú poslanci. V rámci toho, že keby sme to neboli stiahli, neprejde to, takže preto som to spravila. A vy teda budete iniciovať stretnutie s pánom Ficom teraz, aby ste získali väčšiu podporu? Budem ešte iniciovať stretnutia, že teda prečo nie. Ale už som ich urobila milión. Srebreko Markiza, nadviežem na to, vám vysvetlil, kde konkrétne nebola podpora, lebo hovoríte, že vo všetkých stranách ste v podstate cítili tú podporu. Vám pán Fico povedal, že kto na poslednú chvíľu ústup? Ktoré kluby? Ktoré? On mi povedal, že áno, Smerodina bude proti, Kotlebovci budú proti, SNS bude proti a Smer. Uh-huh. Avšak asi nie všetci poslanci, samozrejme. Nehovorím všetci poslanci. Vy ste povedali teda, že to už v novembri pôjde na schôdzu, bude hlasovanie. Pokiaľ to neprejde, je to pre vás tak zásadná otázka, že vtedy už ponúknete aj svoju funkciu spolu s tým?
Táto otázka je pre vás veľmi zaujímavá aj pre mňa. Verte, že nad tým som od pondelka veľmi, veľmi vážne rozmýšľala. Rozmýšľam na touto otázkou už veľmi dlho. Ale tým, že som sa stretávala aj s mnohými mojimi kolegami aj počas týchto dvoch dní, aj počas toho obdobia, čo bolo, keby som nechcela, aby iba moje celé pôsobenie na ministerstve zdravotníctva bolo, že stratifikácia áno, nie a koniec. Je to principiálna, je to zásadná vec, ale rovnako môžete odvrátiť úmrtia výbornými screeningami, štandardami, nákupom zdravotníckej techniky, systémom vzdelávania, lebo my sme skutočne na tom veľmi zle v rámci personálnej politiky v našich nemocniciach. My máme málo zdravotníckého personálu. Ale teda voči mne to zamyslím sa. Čiže je možné, že ponúknete spolu s hlasovaním aj svoju funkciu? Že dáte do stavky svoju funkciu? Ešte čo sa týka, teda plán B je zatiaľ ešte stále v hre, až potom hlasovaní predpokladám nejaký... Je tam stále, už by som asi bola taká, že už skutočne chodím sprava doľava, sprava doľava s touto stratifikáciou a myslím si, že je to aj voči mne veľmi neúctivá, dehonestujúce, ale hovorím si, že dobre, a robíte to pre vyšší cieľ, nerobíte to pre svoje vlastné ego. Dobre, ja znesiem veľa, ale neznesiem nad čiaru. Tak to by som to povedala. Ja mám tiež svoje vlastné limity, ja sa nemám za čo hanbiť a keď si niekto moju prácu neváži, nech sa páči. Chodíte, pani ministerka, k vašej politickej budúcnosti po voľbách, napríklad Gábor Gál minister spravodlivosti dnes povedal, že on už pôjde do advokácie, už nechce kandidovať vo voľbách. U vás je to ako teda s politikou po voľbách? Ja milujem medicínu, ja mám rada ľudí, preto som tu, lebo som chcela urobiť niečo dobré, niečo lepšie a keď budem ten obyčajný doktor, chcela by som benefitovať z toho, že som aspoň niečo dobré urobila. Aby to teda bolo jasné, už nepôjdete do volieb. Nemám ambíciu. A ešte sa chcem opýtať na očkovanie. To bolo tiež stiahnuté, keby ste aj toto mohli vysvetliť. Za 10 minút, 11 mi bolo volané, aby som všetky tri zákony, následná starostlivosť, keďže súvisí so stratifikáciou, aj očkovanie stiahla, pretože ani v tomto nie je podpora. A očkovanie samozrejme má oveľa väčšiu šancu žiť, pretože to je hlasovanie po druhom čítaní, takže to sa dá stihnúť na budúcej schôdzi, takže mesiac hore dole na to, že teda, že treba ešte niekomu niečo vysvetliť. Myslím si, že to nie je podstatné, ale ja som to nestiahla. Ja tieto zákony nikdy nestiahnem z Národnej rady. Ja tieto zákony maximálne som požiadala o preloženie a za týmto si budem stať a tu vám sľubujem už to o preloženie viac, aj keď by to malo dopadnúť, že nula poslancov za mňa zahlasuje, už s tým nebudem nič robiť, samozrejme. Pani ministerka, ohľadom toho očkovania, kto bol proti očkovaniu? U koho ste nemali podporu? To mi len pán Fico povedal, že aj tento zákon, lebo je s tým ešte problém v poslaneckom klube. A budete povedať, keď vám volal Robert Fico, on podporuje stratifikáciu, už zmenil názor, či on bol jeden z tých, ktorý by za to nezahlasoval? To nebola otázka, to vám skutočne neviem povedať. To nebola otázka. Takže neviete, kto v tom klube Smeru je proti a kto je za, lebo vy ste vravali, že napríklad pán Baláš vás podporil, to je dobrý projekt, tak kto je potom proti? Viete, mne aj pár poslancov zo Smeru písalo SMSky, že väčšinou to boli lekári. Naše hlasy máte, pani ministerka, je to dobrá vec. A dokonca myslím, že posledný pán zo Smeru vystúpil v rozprave, my sme tam rozprávali. A tá rozpráva bola skutočne veľmi príjemná. Ja som v živote takú príjemnú rozprávu nezažila. Každý tam vždycky väčšinou do mňa útočil, čo je zlé. A teraz to kvórum, čo tam bolo, ale bolo tam, viete, také čudné, 20 poslancov. 20 poslancov malo záujem počuť o reforme zdravotníctva, ktorá dotkne každého na 11 rokov. Ale za 10-11 už všetci boli tam a riešili toto. Akože... Ja si myslím, že takto sa problémy neriešia. A posledný asi do rozpravy vystúpil tiež poslanec Smeru, ktorý povedal však, my sme všetci za, poďme už preč, o čo sa tu stále bavíme. Takže, ale... A viete, čo sa stalo teda cez ten víkend? Že čo sa zmenilo od piatku do pondelka do hlasovania? Pani redaktorka, keby som to vedela, ja by som sa na to bola pripravila, ale bolo to veľmi neštandardné. O 10 minút 11 toto sa nerieši. Hajčaková, denník SME. Pani ministerka, môže sa teda, alebo máte informáciu o tom, že by ten, kto nesúhlasil vlastne napríklad s tým očkovaním, mohol byť pán poslanec Blanár, lebo takéto informácie vlastne sa k nám dostali? Áno, ja som mal také informácie, áno. Čiže on bol proti a je tam ešte nejaká väčšia skupina tých ľudí? Neviem vám povedať. Neviem povedať. Viem, že samozrejme aj niektorí poslanci v pléne sa vyjadrili proti očkovaniu. Ja som potom mala takú plamenitú reč, ktorá cirkulovala po internete. A ako lekár, ktorý teda sa venuje aj infekčným a tropickým ochoreniam, si stále myslím, že je to dobrá vec, ale
ale treba si povedať, v tom zákone je ešte oveľa, nie že oveľa viac, v tom zákone je veľmi veľa dobrých vecí v rámci debyrokratizácie, v rámci úpravy verejného zdravotníctva, čiže toto zase nie je len o očkovaní. A takisto mi je ľúto aj následná starostlivosť. To nie je len následná starostlivosť, veď keď chceme tvoriť sociálny štát, tento zákon bol plný sociálnych vecí, následná starostlivosť. Dokonca v tomto zákone bola aj dočasná stáž lekárov, čiže to malo zase riešiť to, aby sme mali zdravotnícky personál na našich nemocniciach. Čiže ja si myslím si, že hurá systémom, my sme vyliali z vaničky dieťa, alebo vylievame z vaničky dieťa. A čo konkrétne pánovi Blanárovi prekáža na očkovaní na tom návrhu, ako je napísaný? To ja vám neviem povedať. Pani ministerka, má zmysel ešte zostávať vlastne v tom kresle ministra, keď neviete napríklad pretlačiť zákon, ktorý je pre vás veľmi dôležitý, ani cez stranu, ktorá vás nominovala do tohto kresla? Túto otázku ja si dám veľmi dlho, ale viete, zase berte, že mojou úlohou ako ministra je pretlačiť to cez vládu. Ja som člen vlády Slovenskej republiky a potom sú tam poslanecké kluby. Ja som si ich samozrejme obahla. Urobila som maximum čo som mala. Áno, je to otázne. A vaša odpoveď na to? Odpoveď nemám. Tomu rozumiem, ale vy hovoríte sama, že nie ste politička, alebo teda necítite sa tak, ale ste vlastne v tom ministerskom kresle, čiže ste v tom celom systéme. Vy ste už hovorili skôr, že už v auguste ste hovorili, že si dáte 30 dní a že keď nezoženiete potrebné hlasy pre tú veľkú reformu, tak zvážite odchod. Nie je to len také naťahovanie vlastne času? Nie je to už neuplynul ten moment, keď... Ja si myslím, že nie. Pani rektorka, keby som to v tom auguste, čo ste všetci napýtali, položila, tak to neprejde ani vládo. Hej, to si by to bolo ego a teraz som dupnem, že proste, a že nie, akože kašlem na to a idem preč. Ja som nepovedala 30 dní, tam to bolo tak, a tam 30 dní, že či nezoženie, áno, prepáčte, zoženiem hlasy, ja som ich teda zohnala tú podporu a preto aj ten návrh prešiel vládou. O mesiac potom ten návrh prešiel vládou. Ale parlamentom musím... No, parlamentom nie, viete, ale zase ja môžem, ja som člen vlády. Ja nie som člen parlamentu, tam sú šéfovia poslaneckých klubov a tam sú poslanci. Ja všemožná nie som, ja môžem robiť tak veľa, ako myslím si, že je vhodné, že je dobré, ako môžem, ale ja zemegulu neotočím a dokonca ani tých 150 poslancov. A keď vám začnú pohovoriť, že tak dobre, po odbornej stránke je to OK, len tá politická, čo im na to potom poviete? Nož, keď politikum je nad odbornosť a nad to, že niekomu môžete pomôcť, už nemáte argumenty. Nech sa páči. Vy ste teda, pán premiér hovoril, že chce s vami dnes o tom na vláde rozprávať. Bude premiér Pellegrini skúšať nejako pretlačiť cez svoju silu v smere na to, aby toto prešlo? Dúfam, že áno. Poslúbil vám teda, že bude? A budeme sa o tom ešte rozprávať, áno, alebo respektive bude sa s poslancami o tom rozprávať. Ďakujem. Pani ministerka, vy naozaj reálne veríte, že do tej ďalšej schôdze tá podpora pre reformu teda môže byť? A myslím si, že pravdepodobne je veľmi malá. Čiže malo podľa vás zmysel spätne, keď sa vrátime do toho pondelku, urobiť to, čo ste urobili? Čo, že ste stiahli z hlasovania tie materiály. A viete, keď vám volajú o 10 minút predtým, ako bude hlasovanie a povedia vám, buď to dnes akože zabijete a o tom sa nebude pol roka rozprávať, alebo je to nejaká šanca, čo by ste vy urobili, keď ste na to robili 3,5 roka. Už aj kvôli tým ľuďom, čo na tom 3,5 roka robili. Tu nie som len ja, to sú ľudia, ktorí nemali víkendy, ktorí robili od rána do večera, to sú množstva dát, stretnutí. A aby mi povedali, Andrea, to si fakt, akože keď makáme 3,5 roka, to si mesiac nemohla vydržať. Ale to len ste vlastne hovorili aj predtým, keď už vlastne vám pán Fico tiež aj vtedy povedal, že ak to nepredložíte ako ústavný zákon, tak to nejakým spôsobom neprejde. A nepredložila som ako ústavný, prešlo to vládou. A teraz si dal nejakú podmienku, keď nie, vám telefonoval? Nie, nie. Pani ministerka, vy ste nominantkou Smeru. Sadnete si už aj priamo s Robertom Ficom, aby vám povedal áno alebo nie? Áno. Sadnem. No, musím si urobiť termín. A vy máte teda ešte ambíciu presvedčať teda aj ostatné politické strany, teda Sme rodina sa už nejak jasne vyjadrila, hovoríte, že aj teda Kotlebovci. Či vy osobne ešte máte nejakú ambíciu ich presvedčať do tej ďalšej No, tak možno asi ešte dáme nejakú, viete, peknú myšľu, mi povedal včera pán predseda jednoty dôchodcov, že urobte ešte nejakú takú veľmi jednoduchú brožúrku. No tak tu jednu veľmi jednoduchú brožúrku urobím. A bolo to pre mňa to stretnutie ešte raz s tými dôchodcami, základňa 100 000 ľudí, že nikto nepočúva dôchodcov v tomto štáte? Veď to sú tí najväčší poberatelia zdravotného systému. A keď to dôchodcom nevadí toto, že čo ide tá Kalavská robiť a tuto niekto púšťa nejaké správy, že je to, neviem, o 3 bodky, alebo je to zatvár nemocnic, už keď to dôchodcom nevadí a pacientom, tak prepáčte, to je čistý politický kapitál.
Pani ministerka, to, že vás nepodporuje strana, ktorá vás nominovala, je veľmi raritné na slovenskej politickej scéne. Ako to vnímate? Že to je veľmi raritné, neštandardné, cítim sa veľmi nekomfortne. Keď ste vy naznačili, že nejakým spôsobom si rozmyslíte zotrvanie vo funkcii, viete dať aj úplne konkrétny dátum, že do ktorého sa viete rozhodnúť, že čo bude ten krok, kedy zotrvanie v mojej funkcie, keď nepretečí úplne ten pohár. Pani ministerka, nie ste určite zachytili, že aj Marek Krajčí mal tlačovú konferenciu aj k záchrankám. Nezachytila, od rána som na vláde. V každom prípade opäť vás vyzýva, aby ste povedali nejaké nové meno šéfa úradu pre dlhohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Ako sme na tom teraz? Sme na tom tak, že teraz šéfom, alebo teda poverením, riadením úradu pre dlhohľad je zástupca, ktorý teda tam je, to podľa zákona. A my teraz samozrejme hľadáme nejakého človeka, ktorý by toto riadenie zobral, pretože povedzme si to, čo ho tam čaká, nie je, prechádza k ružovým sadom. A na konto teda aj toho, aby som možno predišla vašej otázke, mňa celé toto extrémne mrzí, ako to skončilo. A preto sme iniciovali aj ja som to mala pripravené, úprimne povedané, tak, že keby to prešlo prvé čítanie, zákon o následnej starostlivosti a stratifikácia, my v poslaneckom výbore alebo zdravotníckom výbore sme chceli dať pozmeňujúce návrhy, aby sme teda, ako som slúbila, vylepšili ten zákon, čo sa týka záchraniek, ale keďže teraz nám to odpadá, tak sme sa dohodli ešte dnes veľmi rýchlo, alebo teda od pondelka veľmi rýchlo, že dáme to skráteným legislatívnym konaním, aby sme teda dokázali jasnejšie dať pravidlá na výber záchraniek a úprimne povedané aj siahnuť už na tie licencie, ktoré boli dané. Pán Krajčí už dal teda aj podne na generálnu prokuratúru, ja. Predtým skúšal aj cez UVO niekto, aby to zastavil nejakým spôsobom. Vy viete si predstaviť, že teraz generálna prokuratúra by rozhodla, že tieto licencie nie sú platné, ako ďalej budete posúvať? A takto, ja som bola asi prvá, ktorá dala podneť na generálnu prokuratúru, pretože ja som si aj DS11 vypýtala nejaké informácie, úplne ma odignorovali to, čo mi poslali, bolo proste akože nič nevypovedajúcich pár slov. Tak potom teda som stále nabádala aj pána predsedu, aby teda lepšie spolupracoval, keďže tá spolupráca bola nulová, tak sme ho odvolali z funkcie predsedu úradu pre dohľad a teda jediné, čo ja môžem z mojej pozície urobiť, dať teraz v rámci zrýchleného legislatívneho konania, by sme to na tú schôdzu novembrovú stihli, tento zákon. A taktiež, áno, ja, viete, oni veľmi veľakrát rozprávajú, som lekár, nie som právnik, určite nie som majster verejného obstarávania, zákon o verejnom obstarávaní. Opakovane so mňou sedeli moji právnici a som riešila, prosím, dá sa to zrušiť? A čo s tým môžeme robiť? Lebo úprimne chcem, aby sme teda doznali, kde je pravda. A bolo mi mnohými právnikmi povedané, nie je to možné zrušiť tento tender na záchranky. Verejné obstarávanie s tým nič nemá, lebo to je špeciálny zákon, ktorým sa riadi pridelovanie záchraniek, ako ani pohotovosť, ani nemocnicami. Nič nevyberáme tieto služby zdravotné, my nevyberáme verejným obstarávaním. Ale keď, pozrite, nech sa stane čokoľvek a doznáme sa pravdy a tí, ktorí dostali, ak sa potvrdí, že tam bolo niečo, čo nie je košer, OK, ja som za všetky možnosti. Úprimne povedané, ja už som rozprávala s záchrankami, ktoré sú v gestii ministerstva zdravotníctva, Košická a Bratislavská. Pripravte sa, keby ste náhodou museli obhospodáriť viac bodov, ako máte. Takže ja už aj s týmto variantom pracujem. Čiže máte teraz zálohu v prípade, keď potom 31. decembri? Ja sa pripravujem na všetky katastrofické scenárie. Na mieste ministerstva zdravotníctva a na tej stoličke sa musíte pripraviť úplne, že na všetko. Pani ministerka, ešte predsa len k tej vašej budúcnosti. Vy teda dlhodobo hovoríte, že sa chcete vrátiť k tej medicíne. Na druhej strane nepredpokladáte, že teda, aspoň tak som pochopila, že na budúcej vláde sa tá stratifikácia schváli. Na vláde nie. V parlamente sa schváli. Teda nemáte ani len nejakú minimálnu ambíciu zotrvať v politike aj po voľbách budúcoročných a mať možnosť teda aj nejakým spôsobom ovplyvniť prijatie tejto reformy? Rozmýšľala som v tomto kontexte nad tým, ale nie je to o mne, je to o tom, úprimne, ja si myslím niekedy, viete, ešte jednu takú možno ľudskú vložku do toho dám. Keď som bola ako doktorka v Afrike, prišla som z Ázie, z oblasti, kde bol zemetrasenie, z Afriky, kde bol mor alebo občianska vojna, tak novinári tak na mňa pozerali a každý ma tak hotal, že polosvetá žena. Teraz, keď som ako politička, tak sa na mňa pozeráte ako na polo nepriateľa, ale nie je podstatné, by to prešlo. Je tam veľmi veľa dobrých ľudí, je to nachystané, je to v balíku. Áno,
toto je otáznik, že len viete, ja neviem, aká bude vláda, neviem, či niekto by mal záujem o to, aby som ja niekedy ešte bola na ministerstve zdravotníctva, ale po tom, čo som si tu prežila, tak akože asi nie. Dostali ste ponuku z nejakej politickej strany? Dostala som viacero ponúk. Môžete prezrediť? Zvažujete niektorú vážnejšie? Nie. Pani ministerka, ja ešte odlačím, chcem sa opýtala, nedostatok vakcín proti chrípke, stále nie sú na prvom, ktoré mali byť. Hej, viete, ono to súvisí s tým, že od 1.12. sa zrušia a teda indikačné obmedzenia, všetci budú mať bez doplatku túto vakcínu a myslím si, že to je trošku na strane farmáckej firmy, ktorá vyrába tieto vakcíny, že neodhadla výšku dodávky a toho, čo bude potrebovať slovenský trh. My sme opakovane konzultovali alebo komunikovali s držiteľom registrácie na túto vakcínu, čiže nebolo oznámené, že koncom októbra v dostatočnom množstve by tá vakcína na Slovensko mala prísť. No, tak koncom októbra ešte nie, čiže naváža sa sklady, ja to pravidelne sledujem, môžem sa ešte dnes na to pozrieť na ministerstve, ale to nie je, nechcem si povedať, moja chyba, a tá firma neodhadla, aká bude veľká spotreba. Tým, že sme znížili doplatky, nebudú od 1.12. doplatky, čiže asi aj odbyt bude oveľa väčší, s ktorým asi oni nepočítali.